No, dobře. Čiže ešte raz. Ešte raz, keďže som nemal zapnutý zvuk. V dnešnom livestreame najprv chcem privítať všetkých dvoch, ktorí ste tu prišli. Toto je Patreon na Hodlná livestream. Pozrieme sa na Bitcoin, pozrieme sa na to, že ako sa mu darí aj z toho dlhodobého, aj z krátkodobej perspektívy. To nakoniec uvoľním pre všetkých a postnem to vonku, keďže máme uzatvorenie týždňa, prakticky otvárame nový týždeň, čiže tam budeme vidieť zopár zaujímavých vecí. Potom by som sa chcel pozrieť na portfólio, na budovanie portfólia, na nejaké konzervatívne portfólio, čo by som tam ja dával, na nejaké progresívne, čo by som tam dával a tak ďalej, hej, možno na nejaké šialenie. Čiže to sú také, to budú také moje pohľady na to, že keby som si mal znova budovať portfólio, že ako by to vyzeralo s úplnou nulou, a nie je to finančná rada ani nič také, hej, toto si vy musíte vyriešiť sami vo svojej hlave, že do čoho chcete investovať, či chcete byť milionár alebo nie, ako rýchlo by ste to chceli, s akým riskom, lebo tam je fakt, že obrovský rozdiel toho, že aký risk budete podstupovať. K tomu si niečo povieme a následne môžeme pozrieť sa na zaujímavé coiny, alebo keď budete chcieť, tak rovno po Bitcoin livestreame môžeme, a po Bitcoin update sa môžeme pozrieť na nejaké zaujímavé coiny, čo sa tradingu týka, alebo na nejaké spot príležitosti, keďže patroni dávali ste mi tam zopár zaujímavých vecí. Čiže zdravím vás tento nádherný, obrovský, teplý deň. ste tu dokonca viacerí ľudia ako dvaja. Ty nemáš predsa portfólio. Jasné, hovorím, že ja nemám portfólio, ale keby som si ho náhodou chcel niekedy v živote vyskladať, tak by vyzeralo asi zhruba takto, alebo teda zo pár vecí, čo tam chcem povedať. Čiže ďakujem veľmi pekne, Adam, za to upozornenie. Je to pravda, hej. Čiže poďme teda na zo pár zaujímavostí, alebo teda hlavne teda na market. Čo sa marketu týka, market stagnuje a hlavne teda vďaka Bitcoinu, aj keď niektoré altcoiny proste úplne úžasne odpaľujú, Kaspa, krásne prerazenie smerom hore. One inch vypálil ako blázon a jedným šťastím sa mi podarilo ho zošortovať od tej vrchnej pozície. Nie úplne od vrchu, lebo zase, hej, nedá sa to proste, alebo teda nedá sa to. Neriešim to, aby som vychytal plný vrch, ale hlavne, aby som teda nebol vykopnutý, preto na menšej páke. Ale zatiaľ teda nechávam ho krásne vyklesať nižšie, keďže ten progres bol úplne šialený. eCash, Leo, Token, Gala a tak ďalej, čo trga najväčších lúzrov dneška, tak tu máme Compound, Lido DAO, BitDAO, Token, Stellar a zase aj lúzrov, aj tých víťazov si tu nájdeme, ale BitDAO Token na tom grafe vyzerá tak, ako keby chceli ísť rovno na nulu, čiže predsa tu môže byť krásna príležitosť. Čo je dobré na BitDAO Token a na tradingu BitDAO Token, je to, ako on krásne, keď si raz chytí trend, tak potom krásne, postupne, pomaličky ide si jedným smerom skoro celý týždeň, čiže určite na sledovačku sa oplatí práve tento daný coin, ktorý dumpol 6%. Dobre, poďme sa teda pozrieť na Bitcoin. Ideme najprv teda z tej weekly perspektívy. Tá weekly sviečka nezatvorila nijako slávne, práve naopak zatvorila veľmi negatívne. Aj napriek tomu, že sme tu mali testovačku hodnoty 39 800 dolárov minulého týždňa na začiatku týždňa, tak tá sviečka nezatvorila nejako príliš veľmi nádherne, hej. Zatvorila prakticky pod predchádzajúcim high, čiže hodnota rezistencie na weekly timeframe na closing basis je práve na líniách 30 571 dolárov až tá spodná hodnota 30 288 dolárov. Čiže toto je línia, toto je úroveň rezistencie na week basis. Čiže keď sa bavíme o tých weekoch, tak proste toto je úroveň rezistencie na Bitcoin, kedy chceme vidieť, aby sme na weekly perspektíve prerážali práve tieto dané úrovne, vtedy môžeme rozprávať o niečom pozitívnejšom, aj keď tá vrchná hodnota je proste tá 39 500. Čiže na weekly timeframe žiadna teda sláva, čo sa zatvorenia týka, práve naopak vyzerá to skôr negatívnejšie naladené. Vyzerá to tak, že by sme mohli v priebehu niekoľkých týždňov tohto alebo možno ďalších zo pár týždňov naraziť na kameň zhruba k tým hodnotám 27 800 dolárov. To sú tie targety, na ktoré by som sa pozeral, po prípade tej úrovne 26 500, ale skôr to reálnejšie vyzerá na tú hodnotu 27 700 plus minus niečo pri týchto daných líniách na weekly timeframe. Zatiaľ teda krásne spomalenie. Nie sme bearish, že akože z toho dlhodobého pohľadu nemôžeme sa pozerať na Bitcoin ako extrémne bearish, a to hlavne skrz toho, že my si zatiaľ nevytvárame nižšie low, čo je veľmi podstatné. Z tej weekly perspektívy si zatiaľ teda sme si vytvorili v tomto skrumáži zatiaľ teda higher high než ten predchádzajúci. Síce, hej, len olízali sme trošička vyššie to teritorium, ale
predsa, hej, o nejakých $250 sme prekonali tú vrchnú hodnotu rezistencie. Čo mi naznačuje tá price akcia z tej väčšej perspektívy je to, že sme jednoznačne vo fáze akumulácie, kedy máme tu veľkých predajcov pri hodnote tej rezistencie 31 tisícky a zase máme tu veľkých nákupčích pri hodnote $30,000. Po prípade, ak by sme prepadávali cez tú hodnotu $27,000, $27,700, tam si myslím, že zase nastúpia býci k tomu, aby to nakupovali pri týchto daných hodnotách. Z také tej perspektívy, z dlhodobejšej perspektívy zatiaľ teda nič katastrofálne sa neudialo na Bitcoine, aby sme mali byť nejako mega negatívne naladení. Práve naopak, hej, to vyklesanie, tak ako som to rozprával pri týchto daných bodoch, kedy sme prvýkrát hitli tú 30 200, že sme na rezistencii a vyklesanie z rezistencie by pomohlo práve Bitcoinu, tak toto je tá istá story, hej, tá istá story. Krásne si môžete všimnúť, že proste nemáme tú energiu už zhruba nejaký ten štvrtý týždeň na prelomenie tej hodnoty rezistencie, čiže zatiaľ teda nemôžeme rozprávať o nejakom bull markete. Proste sme tu zatvorení, sme v akumulácii, tá akumulácia je stále dlhá, pomalá a proste únavná, čo sa týka toho, že by ste chceli vidieť niečo nové a hlavne teda bude to potom tlačiť na psychiku viacerým ľuďom a to hlavne skrz toho, že proste veľa ľudí je ešte v tom danom mindsete, že OK, zainvestujem dneska a robím refresh každý deň niekoľkokrát portfólia, že či sme náhodou nevystúpali na nejaké šialené čísla. Na to treba zabudnúť, ak máte zainvestované do dlhodobého portfólia, proste kašlite na to, ten refresh by mal prísť možno raz týždenne, poprípade raz mesačne by úplne stačilo. Čo sa týka refreshu vášho portfólia a následne si to zapisovať. Zatiaľ teda jednoznačné vyklesanie, odmietnutie bíkov proste na prekonanie tej úrovne $31,500. Ako som hovoril predtým, hej, to vyklesanie by len a len pomohlo Bitcoinu, keďže by tu bol ďalší útok na hodnotu rezistencie tej 31500 zhruba k tým daným hodnotám, keby prišlo vyklesanie $27,700, musíme to brať ako extrémne pozitívne vyklesanie, ak sa odrazíme od tej úrovni. Veľmi dôležitá je stále hodnota 21, takisto ako na každom timeframe, takisto aj na weekly je tu extrémne dôležitá hodnota 21 a to hlavne skrz toho, že 9. januára sme prerazili 21 a prakticky od vtedy sme pod ňou nezatvorili, čiže táto úroveň nám tvorí veľmi silnú soportovú líniu. Krásne odrazenie tu na toho 6. marca, takisto aj ďalšie nádherné vyklesanie a odrazenie od hodnoty 21 od 12. júna. Čiže čo sa mňa osobne týka, ak budete mať vychytaný nejaký krásny short, dlhodobejší short pri, alebo teda nejaký spot na malú páku, nejaký short dlhodobejší, pri $27,500 už sa musíte pozerať na to, že by ste si mali posunúť tú stopku do extrémneho plusu a to hlavne skrz toho, že tu môže prísť takýto prekvapivý bounce. Dobre, weekly máme za sebou, čo sa týka price akcií a čo sa týka tých hodnot supportov a rezistencií, tam je to celkovo dosť jasné, hej, tá 27 700, 27 800 ukazuje na viacerých leveloch, potom ďalšia je tá hodnota 25 tisícky, ale to už musíte vedieť na spameť, keďže to tu opakujem ako papagaj. Čo sa indikátorov týka, indikátory sú naladené, nie sú naladené extrémne negatívne, ale na Stochastic RSI vidno vychladnutie trendu, sme jednoznačne stratili hodnotu 80, čiže spomalenie trendu smerom hore, vidno to aj na price akcii, ako to tam celkovo pomaličky ideme smerom hore. Stochastic RSI je teda nasmerovaný smerom dole, keďže tu máme čerstvý cross, ten sa bude potvrdzovať zhruba niekedy v stredu. RSI-ko a EMA-ko, tu na zatiaľ to ešte nie je negatívne, ale vidno tu takisto, hej, spomalenie trendu, zatiaľ teraz so sebou nesúhlasia. Ako náhle príde cross, tak tam by sme mali vidieť to vyklesanie minimálne k tým hodnotám 28 tisícky. VT cross, trošička spomalenie, ale zatiaľ teda nič bearish tam príliš veľmi nie je. ADX je tu zdochnuté ako na menších timeframe. Dobre, ideme teda na daily timeframe. Wow, na daily timeframe sme práve teraz na hodnote 21 a 30, čiže to, co sú úrovne, ktoré treba jednoznačne si všímať. 21, krásna podpora, jedno odrazenie 10. júla, takisto ďalšie odrazenie a nezatváranie 14. júla, 15., 16., 17. Sice teraz ešte nemáme zatvorenú tú sviečku, chýba nám ešte 10 hodín 45 minút na to,
to, aby sme zatvárali tú sviečku, ako náhle dneska zatvoríme dnes a zajtra, keby sme, alebo to je jedno kedy, hej, nemusí to byť dnes, nemusí to byť zajtra, ale proste ak nejakú daily sviečku zatvoríme pod hodnotou 21, čo je hodnota 30 115 dolárov, veľmi negatívny, ak sa to ďalším dňom následne potvrdí, tak potom budeme zažívať to vyklesanie, hej, nižšie a nižšie k tým hodnotám, čo sa týka 200. Zatiaľ teda 200, alebo teda weekly 21. 200 teraz na daily je na hodnote 26 600 dolárov, to je EMA, čiže Exponential Moving Average, a následne Moving Average tá je na hodnote 25 800 dolárov. Tieto línie sa budú ale posúvať smerom hore, čiže bacha, hej, ak tu príde možno 5, 6, 7 dní nejaký ten prepad a následne vyklesanie, tie EMA v pohode môžu súhlasiť s tou weekly 21, 27 000, niečo okolo 27 000, čiže treba to celkovo si sledovať. Daily indikátory sú naladené jednoznačne bearish, čisto bearish. Plné vyklesanie na stochastic RSI, RSI-ku, hej, bez známok nejakého otočenia alebo spomalenia. VT Cross je ešte v pohode. VT Cross je predsa len v bullish zóne, čiže toto je celkovo skvelé, aj keď je vo vyklesávaní, pokiaľ sa drží ale nad nulovou hodnotou, tak by sme sa mali pozerať na to, že tú dominanciu majú stále bíci. To neznamená, že keď VT Cross je nad nulovou hodnotou, že nezažijeme tento daný prepad. To nie. Proste len je tu väčší predpoklad, že bíci môžu mať nejakú dodatočnú väčšiu energiu na púšť. Tým, že sme tu zatvorení medzi hodnotami, známymi hodnotami rezistencie, tak vieme, kde proste bíci strácajú gule a kde zase medvede strácajú gule, keďže zatiaľ teda je to jednoznačná hodnota, taká tá klasika a úplne najjednoduchší graf je 12 hodinovka, krásne zatvorenie, 30 tisícka, alebo teda konkrétne hodnota až 29 800 dolárov a vrchná hodnota od tej 39 000 po 39 500 dolárov. Čiže tu na je to na 12 hodinovke celkovo jasná story. Supportová línia práve teraz na 55, ako som hovoril, tá supportovka je až na tej úrovni 29 877 dolárov. Zatiaľ teda, ako som upozorňoval ešte pred víkendom, že vyzerá to tak, že budeme mať zatvorenie medzi hodnotou 21 a 50. Mám taký pocit, že som to, buď som robil video, alebo som to písal v poste, tak zatiaľ to teda stále platí. A na to by ste mali aj reagovať. Prakticky Bitcoin hitol dneska 30 000 a následne okamžite sa odráža. Zatiaľ teda sa dokázal vyškrabať iba na hodnotu 30 187 dolárov. Nejaké väčšie pohyby a následne, čo sa tradingu týka, by som si všímal, alebo teda, čo sa tradingu týka, skalpoval by som medzi týmito danými úrovňami. Hej, support, vieme, čo robiť pri supporte, vieme, čo robiť pri rezistencii. Tu na nič iné nevymyslíme. Ako náhle by sme ale prekonali 21 a 30, tam by som to púšťal náspäť na hodnotu 39 000 až 39 500 dolárov. A následne, keď príde prepad cez hodnotu 30 000, teda konkrétne, ak sa dokážeme prepadnúť cez hodnotu 29 877 dolárov, tak potom to nechávať na tie hodnoty zhruba až tej 27 tisícky. Čiže veľmi easy read, čo sa týka 12 hodinovky, veľmi pekný pohyb to nie je, lebo tu nás dochýna ten market a proste na nervy to niekedy ide. Tie šialené, rýchle pohyby, ale veľmi ľahko čitateľný. Ak ste trpezliví a ak máte trpezlivosť v krvi, tak proste toto musí byť pre vás jednoznačný krásny cukrik. VT Cross a Stochastic RSI. Stochastic RSI je jednoznačne negatívny. RSI sa tu o niečo snaží, ale zatiaľ teda stále beríš. Stochastic RSI tie sú mega bearish pod hodnotou 20, bez nejakých známok otáčania, čiže tu na nám to naznačuje, že dominanciu alebo teda väčší tlak je práve na selling side, než na buying side, alebo teda väčší tlak je tu spôsobovaný predajcami, než nakupujúcimi. VT Cross sa dostáva zatiaľ do neutrálnej hodnoty. Hej. Toto nie je ešte nejaké extrémne bearish. Pokiaľ sa otočí, ako som predtým už hovoril, nad hodnotou 10, alebo teda pri hodnote 10 bodov, maximálne 12 by som do toho dával tú červenú líniu, tak prakticky ostávame v teritóriu a ostávame v trende, ktorý je zatiaľ teda naladený celkovo bullish, hej, alebo teda bullish. Hej. Je to neutrálne. ADX je tu totálne zdochnutý, taká klasika.
Štvorhodinovka, tu nás sa blížia hodnoty 200, čiže to predsa môže byť len nejaká bounce zóna, $29,700, čiže čo sa týka takýchto menších timeframeov, ak vieme, že na 29 800, 870 dolárov je zázračná hodnota v úvodzovkách na 12 hodinovke a máme tam nejakú supportovú líniu a odrážame sa od tej danej hodnoty, tak proste toto môže byť naša línia, kedy tu môže dojsť wick a nakoniec zatvoríme nad hodnotou 29 800 dolárov. Čiže práve preto stále apelujem na to, že je veľmi dôležité, aby ste vedeli o zatváraní, aby ste sa pozerali na zatváranie, nie na wick. Wick vám povie akurát tak veľký kulový, zatvárania sú veľmi dôležité, kde zatvára sviečka, či je to pod hodnotou 21, alebo nad hodnotou, alebo pod hodnotou 200, alebo na hodnote 200, alebo nad hodnotou 200. Čiže toto sú všetko dôležité faktory. A ten wick, hoď by aj bol na 25 000 dolárov za 4 hodiny, keby sme padli a nakoniec sa dokázali vyškravať smerom hore, tak predsa to bude len v konečnom dôsledku pozitívne zatvorenie a neprepadnutie cez breakovú líniu. Štvorhodinovka zatiaľ teda vidno tie línie, takisto ako aj na 12 hodinovke, proste žiadny extrémny long sa tu nechystá, pokiaľ sme pod hodnotou 30 500 dolárov a zase žiadny extrémny short sa tu nekoná, pokiaľ nie sme pod hodnotou zhruba nejakých 29 700 dolárov na štvorhodinovom timeframe. Sme tu ale trošička negatívnejšie naladený, stochastik RSI práve teraz krosol smerom dole, RSI je negatívnejšie nasmerované smerom dole, ale ten pohyb tu nie je proste, hej. Ten pohyb je tu extrémne slabý, čiže tu na je to ako hrách na stenu hádzať. VT cross je ale bearish, plne bearish na 100 hodinovke, tu na nemáme príliš veľa bullish vecí. O chvíľku sa bude otvárať market, S&P 500 market, či už sa otvoril? Ešte by sa nemal, nie. Čiže o nejakých 10 minút sa bude otvárať market, aby sme mali zažiť nejakú väčšiu volatilitu, čiže tu nás si treba dávať bacha pre týchto daných úrovniach. Dobre, ideme rýchlo na 45 minútok, aby Patreoni ste niečo stihli. Takisto, hej, zatiaľ teda jasná story na Bitcoine, tak ako som písal ráno, máme tu nejaké signifikantné hodnoty supportová rezistencii, hlavne teda na 15 minútov, keď to bolo krásne čisté a práve preto som vás aj upozorňoval, že riadiť sa iba 15 minútovkou, tá bola najčistejšie ráno, najčistejšia ráno a prakticky, hej, tam bola boli sme negatívne naladení už z rána, prakticky už od včera sme na 45 minútovke na ADX extrémne bearish a ostávame bearish, signálna línia a krásne nasmerovaná smerom hore, zatiaľ teda plne pod kontrolou medveďov. VT cross sa tu o niečo snaží, čiže je tu predsa len spomalenie vyklesania a žiadne guľky nemajú medvedia, aby to stiahli teda pod hodnotu 30 tisícky pred otvorením S&P 500 marketu. Môžeme očakávať ale nejaké šialené week. Zatiaľ teda to ostáva isté, čo som rozprával ráno. Supportovka, alebo teda prvá rezistencia je už na tej hodnote 30 250 dolárov, ale taká tá väčšia, taká tá jasnejšia hodnota je 30 370 dolárov je prvá signifikantnejšia hodnota rezistencie a následne tá 30 500, hej. Čiže ak by sme náhodou dokázali prelomiť tú danú hodnotu 30 500, tak potom nie je čo riešiť. Viete, čo ja robím so supportami a rezistenciami? Čiže ja som dokonca vopkal sa do dvoch pozícií tu na 30 tisícke. Niečo pri 30 tisícke, ja už som vošiel na 30 tisíc stovke, čiže aj tam to nemám čo riešiť, proste dúfam teraz v bounce a využívanie toho teritoria 30 tisícky až 31 tisícky, moja stopka je nastavená na hodnote 29 700 dolárov, troška aj tak by som to chcel dať nižšie, ale už mi to tam nesedí príliš veľmi s percentami. Dobre, 15 minútovka nie je čistá veľmi tuná na tomto timeframe, ale skôr teda na supertrende, čiže na 15 minútovke indikátory sú všade, indikátory sú rozlietané, ADX je spomalené, signálna línia už nám nasmeruje sa smerom dole, ale je tu ten level 200 a to je 30 333 dolárov, čiže pokiaľ nie sme nad touto danou úrovňou, tak by som bol veľmi opatrný s nejakým extrémnym bullish sentimentom. Ako náhle dokážeme prelomiť túto danú líniu, čo vidno na 15 minútovke, že to sedí ako ryť na šerbel, čo sa rezistencie týka, tak proste, hej, takto by som sa na to pozeral. Ako náhle sa Bitcoin dostane na túto danú úroveň, sme v suchu, tí, čo longujeme, tí, čo shortujete, tak nechcete, aby sa dostal Bitcoin na túto danú hodnotu a skôr sa práve pozerať na vstupy pri týchto daných hodnotách na ďalší dodatočný short. 5 minútovka nám povie veľký kulový, keďže 5 minútovka bola extrémne slabá dneska, ale
chytajú tú dominanciu býci, medvede, totálny nezáujem. Problém je signálna línia nasmerovaná smerom dole, čiže uvidíme, že či dokážeme prelomiť práve túto danú hodnotu na 15 minútovke. Ale o chvíľku sa nám otvorí S&P 500 market, čiže uvidíme, že ako sa Bitcoin rozhýbe a rozpracuje. Čiže toto by bola taká, dúfam, že taký makro update, čo sa Bitcoinu týka. Ďalší update, síce to dneska budem o tom rozprávať na livestreame, dneska by sme mali mať livestream, následne si prejdeme správami, má byť FOMC meeting, čiže to bude celkovo, to budú celkovo dôležité veci, mám taký pocit, že až bude na ďalší týždeň, nie som si plne istý, čiže uvidíme a my sa teda pôjdeme, alebo ja sa teda pôjdem povenovať trošička Patreonom, zatiaľ vám pekne ďakujem za pozornosť, my sa vidíme v ďalšom videu a čaute.